Áno, viem, že veľa z vás pozerá moje príspevky. Veľa z vás, a hlavne vy, priatelia, ktorí ste tu narozprávali po mojom meste na mňa rôzne klamstvá, ktorí ste uverili rôznym klamstvám. Hlavne vy neveríte vlastným očiam. Mysleli ste si, že padnem na úplné dno, že sa nepozbieram. A stal sa opak. Práve vy ste mi dali ten dar späť, ktorý som v sebe stále nosila. Tú moju silu, vnútornú silu, ktorú som vďaka vám objavila. Bohužiaľ, musela som padnúť na to pomyselné dno a hrabať sa sama z veľmi ťažkých situácií, ale som tu, živá a zdravá. A teraz si vypočujte svoju pravdu. Budete si žať iba to, čo ste si zasiali. Ja necítim žiadnu nenávisť. Každý dostane to, čo tvoril. Dajme tomu tvoril. Takže spomeňte si, čo som vám povedala. Čo sa vám v životoch odohrá a čo sa vám stane. Plní sa to? Plní. Takže verím tomu, že si z toho zoberiete ponaučenie a že vy všetci, ktorí ste vedome ubližovali, ste pochopili, že sme prišli na tento svet vytvárať lásku. Nie chaos, nie závisť, nie nenávisť, ale lásku. Tak nech vaše kroky smerujú k láske a už neubližujte nikomu, lebo veľmi škaredo na to doplatíte.